Thank you.
červenej čiapočke trochu iná. Zbieram si kytičky pre moju babičku, pekne ju zanesiem po lesnom chodničku. Stoj, čo máš v tom košíčku? A to je čo za pozdrav? Taký veľký luk ako ty by sa mal už vedieť riadne pozdraviť. Nezapára, divča, ukáž ten košík. Milý vlčko, vidím, že ti chýba slušná výchova. Či nevieš pekne poprosiť? Do školy som nechodila a prosiť neviem, ale keď mi ten košík nedáš, na mieste ťa zožeriem. Ach, vlčko, vlčko, to je pre babičku dnes... Ach, vlčko, vlčko, to je pre babičku. Thank you.
stvoril mamu. Dobrý Boh sa rozhodol stvoriť matku. Lopotil sa s tým 6 dní, keď tu k nemu prišli zvedaví anielici. Podľa mňa s tým strácaš čas. Boh to počul a láskavo odpovedá. Áno, priznávam, ale čítali ste požiadavky v objednávke? Anielici nahlas čítajú objednávku. Musí sa dať umývať ako celok. Nesmie byť z umelej hmoty. Musí mať 180 pohybujúcich náhraditeľných častí. Uspokojiť sa s kávou a so zvyškami z minulého dňa. Musí mať bos schopný uzdraviť všetko od zlomenej nohy až po sklamanie v láske. A 6 párov húk. Všetci anielici krútia hlavami a naraz vykríknú. 6 párov rúk? Ruky to nie je až také ťažké, ale mama musí mať 3 páry oči. Tak ja. Boh prisvedčil. Jeden pár, aby videl cez zatvorené dvere, keď sa pýta, deti, čo to tam vnútri vádzate? Druhý pár za hlavou, aby videla, čo by nemala, ale musí vidieť. A tretí pár, aby dieťaťu, keď sa dostane do nepríjemnosti, potichu povedala. Rozumiem, ale aj tak ťa mám rada. Aniel sa jemne dotkne Božieho ramena a vraví. Pane, chod spať, aj zajtra je deň. Nemôžem, už som skoro hotový. Hľa. Už mám jednu, ktorá sa vylieči sama, keď je chorá a môže pripraviť obed pre 6 osôb z pol kila mletého mesa. Aniel pomaly obišiel okolo Boha a zvedavo skúma obraz matky. Je veľmi údla. Ale odolná. Nevie si predstaviť, čo všetko je schopná urobiť a zniesť jedna mama. Zvedaví anielici potichúčky pristúpia k obrazu matky. Nie len to, vie veľmi dobre používať rozum a pristúpiť na kompromisy. Aniel zoberie obraz matky a prejde prstom po jej líci. Tu je jedna kvapka. To nie je kvapka, to je slza. Prezrádza radosť, smútok, bolesť, osamelosť i pýchu. Boh s jemnou nostalgiou dodal. Pravdu povediac, to som tam ja nedal. Boh nestvoril slzy, prečo to musíme robiť my?
Hlavička je vysoká. Husky, husičky, na šerke sa trávičky. Pochválí nás strašná mať, keď vás bude nebohou hnať. Vyšli húsky dlhým radom, ešte bola raná rosa. Keď sa mohli kúsok zadom, jedno húsa stratilo sa. Deti pred vaštarou učí rábať kope znoja. Husa pred kočku si stalo. Nie si moja mama, všetky pierka teraz ježím. Kvok a zazjem ani mrak. A keď rýchlo nepobežíš, ujde sa ti všelijak. Ešte sa však nenaľaká, v kúte vidí morky stáť. Obráti sa na moriaka. Či ty nie si moja mať? Udri, udri, keď raz kriknem, spustím krídla, zdvihnem chvost, od raku sa husa vykneš. Juj, aký hlas, mám ho dosť. Radšej sa ja pustím nohy, ale neviem ja a tak. Krtlík v jarku púže chytá, jedna stará sedí sama. Husatko sa ticho pýta. Či ty nie si moja mama? Tak, ale ja ti neverím. Hlas je cudzí, i keď máme podobá sa poverí. Bez dola a húske viac netreba. Mamka volá, húsa volá, vo chvíli sú u seba. To je radosť nad radosti, už nie stopy požiali, len kocúr sa tajne zlosti, čemu tvienka nedali. Thank you.
Príjemné odpoludne. V príležitosti Sviatku Deň Matiek vás chcem pozdraviť. Chcem vám popriať veľa zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania, aby ste vy, mamky, staré mamky, mali radosť po celý život u svojich detí. Zároveň chcem poďakovať týmto deťom z materskej a základnej školy za pekné vystúpenie, ktoré nám spríjemnilo toto odpoludne. Zároveň chcem poďakovať aj našim pani učiteľkám, ktoré s trpezlivosťou pripravovali tento program. Príjemný zbytok dňa a na budúce. Dovidenia.